Zdá sa, že snehová nádielka posledných dní praje konečne aj lyžiarom. Na Košickej Jahodnej sa dnes oficiálne začala zimná sezóna. V areáli si zaližujete na dvoch vlekoch až do 21. hodiny. Už cez víkend by mala byť prevádzka aj detská zjazdovka. 35 cm snehovej nádielky otvorí v sobotu aj lyžovačku v Kavečanoch, kde pribudol 300-metrový vlek. V košickej mestskej časti Juh sa budúci pondelok môžete tešiť na adventný koncert. V kostole Kráľovnej pokoja na ulici Milosrdenstva na vás čaká mládežnícky spevácky zbor Južania, flautové kvarteto žiakov umeleckej školy na Jantárovej, žiaci z Jušky Gabriela Rovňáka a na Hlavnej ulici, spevácky chrámový zbor Gregorian a orchester Kasovia. Adventný koncert odštartuje o 19. hodine. Starosta obce Kechnec Jozef Konkoli získal čestný titul Kyjevskej právnickej univerzity. Národná akadémia vied titul udelila za vzájomnú spoluprácu s obcou ležiacou nedaleko Košíc, ktorá je známa tamojším priemyselným parkom. Ten za 8 rokov svojej existencie pritiahol investície za takmer 800 miliónov eur a vytvoril približne 3000 pracovných miest.